V tomto videu predstavím diár 2025 s názvom Očakávanie. Je praktickým sprievodcom, v ktorom nájdeš priestor pre plánovanie, reflexiu, poznámky. Diár spája biblické verše o očakávaní, vernosti, konci, pripravenosti a vizuál teplých a studených farebných tónov a fotografií svetiel, svetelných momentov a rôznych svetelných zdrojov, na ktorých je viditeľný kontrast svetla a tmy. Biblické verše z žalmov, evanjelií, knihy Zjavení apoštola Jána a iných biblických kníh majú pripomínať, aby sme si uvedomili hodnotu každodenných okamihov a snažili sa prežiť ich naplno, ako by boli našimi poslednými, a tiež v každodennej vernosti Bohu. Diár je dostupný v 3 farebných prevedeniach obálky, zatiaľ čo obsah je rovnaký. Diár je vhodný pre mužov aj ženy, je dvojazyčný v slovenčine a poľštine. Poďme si ho spoločne prelistovať. Hlavnú myšlienku celého diára najlepšie vystihuje tento citát z knihy Žalmov. Očakávaj Pána a buď statočný, srdce maj silné a drž sa Pána. Nasleduje úvodné slovo, QR kódom na video, kalendárium na roky 2025 a 2026, priestor pre dôležité datumy, priestor pre mesačné ciele alebo plány a priestor pre písanie na začiatku roka. Nasleduje prvý mesiac, január, kde je priestor pre to-do list, nasleduje týždenná dvojstránka, ktorú popíšem bližšie. Obsahuje kalendárium s jednotlivými dňami, sviatkami a meninami. Biblický verš odporúčam pre lepší kontext prečítať si celú kapitolu, nie len samotný verš. Ďalej je tam výzva, ktorá stále vyzýva k nejakej aktivite. Na pravej strane môžeme vidieť na hornej línii dátumy s vyznačeným aktuálnym týždňom. Ďalej priestor pre písanie, ktorý si môžeš odatovať podľa tvojej potreby. Takto sa to opakuje každý mesiac. Na konci nájdeš priestor pre písanie na konci roka, 24. kapitolu z Evanjelia podľa Matúša, priestor pre poznámky a tiráž. Nech ti je diár dobrým sprievodcom na ceste očakávania v roku 2025.